Los 5 mejores amigos en mi lista. Na 5. mieste v tomto liste sa umiestnil Beku. Umiestnil sa preto takto nízko, lebo je to najväčší SK Kalalas Glazer na celom Československu. Normálne si tým ten smrad z jeho izby až sem, no poďme radšej ďalej. Na 4. mieste sa umiestnil Slamko, je na 4., pretože už je dostatočne glazovaný a malo by to už fakt prestať. Hashtag Stop Glazing Slamko. Na 3. mieste sa umiestnil Štefn. Je to fajn čavo. Na 2. mieste sa umiestnil náš YouTube streamer Tung Sahur, inak poznaný ako Chen Haosan. Jeho streamy sú moc skibidi a určite ich treba niekedy navštíviť a poslať nejaký donate. Otázka pre sledujúcich Tung Sahur alebo šimpanzini bananini vá. Tung Sahur alebo Trippy Tropa. Trippy Tropa, ne? Tung Sahur. On je frajer, on má takovou bejsbalku. Takže chápeš. Tung Sahur je najlepší, on je goated legit. Na 1. mieste sa umiestnil náš obľúbenec Plútov, inak poznaný ako Pulo. Hrať s ním je doslova ako za trest. Radšej by som hrával s vozičkárom ako s tebou no cap. Ale srandy bokom, mám ťa rád Pulo, ale aj tak si opäť domáceho násilia ty sprostý somár. Salam alaikum. Alaikum salam! Hi everyone. El que quiera pelear. El que quiera